Ak si chceš so mnou prečítať 10 kníh, tak poďme na to bez okolkov. Začneme knihou Total Recall od Arnolda Schwarzeneggera. Táto kniha je neskutočná a vždycky, keď do nej zabrdnem, do akejkoľvek kapitoly, tak naozaj sa zastavím a zamyslím a poviem si, že ak Arnold mohol cvičiť 6 hodín do dňa, napríklad, tak mám ja nejakú výhovorku? To je, čo sa týka jeho fitness dráhy, ale samozrejme o Arnoldovi vieme, že je neskutočne orientovaný na rôzne teda smery, neskutočne nadaný a veľmi disciplinovaný. Takže ak sa chceš nakopnúť, čo sa týka disciplíny a toho, že keď si niečo zaujmem, tak proste idem na 100% a držím sa len plánu A, tak určite siahni po tejto knihe. Každopádne, zaujala ma tá stať v knihe, kde Arnold práve je v tom momente, že sa musí rozhodnúť. OK, vo fitness som docielil, čo som docielil, chcem ísť ďalej. Dostal ponuku hrať vo filme. A jednou z tých požiadaviek na to, aby mohol hrať v tom filme, bolo, že musí schudnúť. Bol až príliš mohutný a vlastne režisér tvrdil, že musí schudnúť zo 108 na 95 kg, pretože už bol v tom čase veľmi mohutný a že by moc zatieňoval ostatných hercov s tým, že ešte kamery pridávajú kila a tak ďalej. Takže Arnold si vtedy povedal, že bol som na raz cesti, vedel som, že chcem ísť novým smerom a aby som mohol ísť tým novým smerom, tak som musel zavrhnúť to, čím som bol doteraz, a teda vzdať sa kulturistiky. Venoval som sa tomuto športu už 12 rokov a hlavne uvedomoval som si, že zostávať hladový, taký ako keby, my povieme po slovensky asi skôr, že bol som taký lačný po vedomostiach a chtivý, čiže ostať taký hladový a nedržať sa príliš dlho na jednom mieste. Teď som chcel byť v niečom úplne iném tak dobrý. Čiže nebojme sa aj my, ak sme pôsobili v nejakej oblasti nejaké obdobie, zmeniť, zanechať to predtým a prejsť do toho nového. A naozaj to uvedomenie si, že kedykoľvek vieme to raz cestie znova si v živote ako keby vybudovať a proste šupnúť si to iným smerom, tak to je krása toho života. Takže prvá kniha, ktorá bola teda aj prvou knihou môjho newslettera, čiže s Arnoldom som odštartovala túto moju newsletter dráhu, z ktorej sa veľmi teším a týmto pozdravujem všetkých mojich priaznivcov, ktorí mi napísali a od úplného začiatku mi fandili a napísali, že jasnýnka, pošli, davaj, a každý deň im teda posielam takéto nejaké podobné zamyslenie sa nad knihou. Druhá kniha je, volá sa to, že Rozhodujúca dekáda od Meg Jayovej. V jednom videu som povedala, že od Meg Jayovej, ale to som chcela akože povedať, že sa tak píše. Je to americká klinická psychologička a špecializuje sa na vývin dospelých, predovšetkým 20-tníkov. Táto autorka ti otvorí oči v tom, ak sa snažíš odkladať si kariéru, vzťahy, rodinu na neskôr a vravíš si, že aby to ma počká, aby to ešte mám čas. Lebo tá spoločnosť nás tak nejak k tomu aj akože nejak podstrkáva, že doba je iná, máme čas a ona sa snaží tých 20-tníkov / 30-tníkov prebudiť v tom, že halo. Takéto veci sa neodkladajú na neskôr. Každopádne, úsek, ktorý som si pre vás prichystala, je z oblasti vzťahov, a teda, ak život postavíme na možno mi budeš stačiť, jednoducho nie je natoľko záväzný, ako život vybudovaný na áno od obidvoch partnerov. To znamená, naozaj veľa tých vzťahov, ak sa aj pozriete vo svojom možno okolí, tak uvidíte, že funguje na tej báze byť S týmto si výjdem, alebo ako si povie, že vystačím si, tak povieme, že? Čiže vystačím si s tým, čo mám.
aspoň niečo mám, veď aspoň, že aspoň niekoho mám. No, Mac hovorí, žiadne také, musíš si dať z niekoho, pre koho budeš tak jedinečný, ako si ty jedinečný pre neho. Takže naozaj, počkajme si na to dobre, v tom, ale v aktívnom vyčkávaní. Ovšem, ďalšia kniha, Born for This. Po tejto knihe som siahla od Chrisa, aj som si to pozerala, že ako sa vyslovuje, ale je to dosť, zabudla som, ako sa to vyslovuje, takže si to vygooglite. Ale tento človek napísal veľa zaujímavých kníh a v tejto konkrétne dáva tipy, čo robiť, keď sa zrazu zasekneš a povieš si, že fú, ale ja by som ozaj chcela s niečo nerobiť. Asi ozaj nie som na tej najlepšej ceste. Tak tento autor ti dá presné triky. Nevieš, čo z konope? Nevieš, akým spôsobom vieš prispieť tomuto svetu? Tak? Obvolaj 100 ľudí. Daj si 100 hovorov. A zisti, spýtaj sa ľudí, ako sa máš, čo momentálne riešiš, čo by si teraz ocenil, akú pomoc. A z tých 100 rozhovorov si potom sprav výcuc a niečo rozbehni. Ale dáva tam aj veľa iných rád, takých celkovo na život, si myslím. A myšlienka, ktorú som vám ja chcela dneska odovzdať, je tá, že je to v angličtine, tak sa to snažím podať čo najlepšie v slovenčine. Čiže, že do budúcna svet bude ešte viacej nefér. A teda tie rozdiely medzi ľuďmi budú ešte väčšie a bude to priamo úmerné tomu, do akej miery sa vieme prispôsobiť novým technológiám. Čiže ten rozdiel nebude len medzi chudobným a bohatým, ale medzi tým, kto je komfortný s novou technológiou a kto nie je. A naozaj to vidíte aj na firmách, ktoré odmietajú nové technológie a ktoré stagnujú, že naozaj spraviť si z tej technológie najlepšieho kamaráta naozaj pomáha a netreba sa tomuto trendu brániť. Či už je to automatizácia v priemysle, alebo sociálne médiá, marketing a všetky tieto veci. Treba naozaj si povedať, buď byť k sebe pravdivý, povedať si, ty kokos, ja vôbec neviem, že čo toto je, ja vôbec neviem, ako toto na tomto Instagrame, tuto, čo toto mám, tieto storička, Anciáša. A proste vyhľadať pomoc a ideš, učíš sa, skúšaš. Ďalšia kniha. Siahla som po tejto knihe, pretože Pocahontas je moja obľúbená rozprávka z detstva. Aj moja netierka teraz ju veľmi obľúbuje, tak mi to tak nejak pripomenula. A jednak na rozprávkach je úžasné, že a na týchto Disneyovkách hlavne tie nádherné ilustrácie, to je nádhera proste. No pozri, akého Indiana, čunák. Vyčesaného Arnold v Novej Zemi. Tunak Fešandy. Toto mi pripomína mňa a moju sesternicu. Sme sa vo vani zvykli hrávať presne na túto scénu v kanoe. No ale tá myšlienka, ktorú si aj z rozprávky vieš vytiahnuť, je, keď Pocahontas a Jon Snow, nech žije Game of Thrones, Jon Smith, keď sa bavia o tom, že chcú zabrániť tej bitke, ktorá teda tam hrozí v rozprávke, tak John Smith je trošku taký skeptický a vraví, že ak sa raz dvaja chcú do seba pustiť, čiže dve nepriateľské strany, nič ich nezastaví. No ale John, čo to takýmto prístupom nedobiješ novú zem? No a stará matka vrba je tam v pozadí, trošku inak strašidelná na pomery, ale keď som bola malá, inak som sa vôbec nebála. Inak mi veľmi pripomínam starú mamu aj moju tým fejsíkom. Takým. Každopádne, stará mama vrba poučí Johna a povie mu, že všimni si tie vlnky na vode, ktorá je tam okolo. Spočiatku boli malé a pozri, ako zmohutneli. No niekto ich musel vytvoriť. Niekto to tsunami predsa vždycky vytvorí. Niekto musí dupnúť, že? By sa mi tu zišiel nejaký efekt. Takže, aké vlny, aké vlnobytie sme si spôsobili v našom živote?
No takto sa ja zamýšľam nad tými knižočkami. To nie len, že chápem, že som niečo prečítala, ale proste aplikujem, zamýšľam sa a hrám sa s tými myšlienkami. No. Ďalšia kniha od mistr, ktorého pozná asi každý na svete, Lev Nikolajevič Tolstoj, Krojcerová sonáta. Túto knihu odporúčam prečítať každému, kto je vo vzťahu, alebo kto chce byť v zdravom vzťahu, pretože autor tu tak neskutočne opisuje dysfunkčný vzťah a tak trefne to celé poníma, že sa úplne chytíš za hlavu a povieš si, že tak toto nikdy nechcem zažiť za A a za B. Tak výstižne pomenúváva tú podstatu toho, až je to desivé. Každopádne dotýka sa tu aj témy emancipácie a tvrdí, že že vzdelanie a všetky tie veci, do ktorých sa ženy vlastne pustili a začali si zvyšovať tým ako keby ten svoj ranking, že to je jedna vec, ale že zmeniť celú túto tematiku môže len zmena názoru mužov na ženy a žien samých na seba. Čiže čo sa týka celého emancipačného pochodu, tak my ženy to držíme v rukách. V princípe, my musíme tú laťku svojej ženskosti zvyšovať. A pán Tolstoj nám to len potvrdzuje. Ďalšia kniha, Vladimír Levy. Vynikajúci psychológ. Táto kniha vyšla za komunistických čias. Našla som ju zahrabanú v našej knižnici a obsahuje neskutočné múdrosti. Ak riešite nejaké psychické problémy, hrabiete sa z nejakých momentálne ťažších období, určite odporúčam túto knihu. Dáva tam veľmi praktické rady na to, ako sa z toho vymaniť, ako začať vnímať stravu, pohyb. To je presne to, čo veľa odborníkov v dnešnej dobe vynecháva z tých rád a snažia sa nás nasytiť liekami, ale tá podstata je úplne niekde inde. Musíme sa uchopiť ako celok. Sme telo, sme duch. Ak je duch oslabený, musím podporiť aj telo. Pohybom, zdravou stravou. A teda. A tento autor na tú dobu to odhalil už tiež. A to je tá krása na čítaní, že prídeš na také veci neskutočné. A čo je veľmi zlaté, je, že tento autor si priamo písal so svojimi pacientmi. A teda tí mu napísali: Pán Levy, voláky som smučný, čo mám robiť? A on proste tú korešpondenciu so svojimi pacientami uverejnil. A je to veľmi zaujímavé. A napríklad aj v tých prvých kapitoliach rozlišuje, kto je psychológ, kto je psychiater, kto ti vie ako pomôcť. A taktiež píše, aké kvality by mal dobrý psychológ, psychiater mať. A v tom človek nachádza tiež veľké porozumenie, pretože či už si v predaji, či podnikáš, alebo robíš čokoľvek s ľuďmi, tak tú psychológiu musíš mať zvládnutú, pretože inak to nejde. A na tých jeho konkrétnych príkladoch a radách a kvalitách si vieš uvedomiť, čo možno zlepšiť, aby sa táto oblasť zlepšila teda v tvojom živote. Každopádne, mám tu niekoľko tých statí, ale tá najkrajšia je snáď táto. Človek je zvyčajne výnimkou z pravidla. V niečom je každý výnimkou. A táto výnimka v každom jednom z nás je práve to najdôležitejšie v človeku. To najťažšie a to najzaujímavejšie. To znamená, v čom som ja výnimkou? Čo som ja zvládol iným spôsobom ako ostatní? To je tvoja mission v tomto svete. Ďalšia knižka. Takáto, nádherná. Dostala som ju od Katky Líškovej, ktorú týmto pozdravujem a volá sa Chlapec, krtko, líška a koň. A dala mi ju Katka Líšková, hej? Takže ona je možno líštička. Jednak inak, toto ma úplne dostalo, hudobníci, klaviristi.
Toto keď uvidíte, tak konec. Nádhera. Vhodné pre detičky, pre dospelých, maloletých. Pozri, aké krásne ilustrácie tam sú. A veľmi jednoduché, krátke texty, plné pravdy. Niečo na štýl Malého princa, ale by som povedala, že ešte také jednoduchšie. A tu napríklad, toľko krásy, o ktorú sa treba starať. To je komentár k tejto fotočke, hej, kde sa, teda k ilustrácii, kde sa pozerajú. Toľko krásy, o ktorú sa treba starať. Je tam vôbec čo dodať? A ja takýmto spôsobom čítam. Je to povrchné? Možno. Ale každý deň si takýmto spôsobom obohatiť život, každý jeden deň si zober. To je to za rok, akú energiu to vytvorí v tom tvojom živote. Mega. Ak sa ti do toho nechce, tak využij môj newsletter. Každý deň ti pošlem mailík s takouto stručnou nejakou myšlienkou a ideš do nového dňa s úplne iným naladením. Ďalšia kniha, Hurinové deti. Pána Prstenov do našej rodiny predstavil môj brat, ktorý neskutočne žije týmito fantazijnými príbehmi a veľmi nás tým všetkých nakazil. Takže Pán Prstenov, Harry Potter a všetky tieto fantazijné filmy, to je u nás tutovka. A Hurinové deti slúži pre každého, kto sa chce uviesť do sveta Pána Prstenov, pretože Pán Prstenov je písaný dosť komplikovane, skrze to, že Tolkien tam naozaj ide veľmi do detailu v nepodstatných veciach, by sa dalo povedať. Čiže ťa to môže odradiť, je to dosť nudné v niektorých pasážach. Ale keďže túto knihu napísal po Tolkienovej smrti, respektíve dokončil túto knihu za Tolkiena jeho syn, Christopher, ktorý si uvedomoval, že tie pasáže niektoré otec nemusel písať a teda tie vyšmykol, vystrihol a napísal, teda skorigoval a doplnil, dokončil Hurinové deti. A je to veľmi zaujímavý príbeh a naozaj zase veľmi, veľmi hlboké myšlienky. A myšlienka, ktorú mám pre vás z tejto knihy, ten, kto hľadí do budúcnosti, musí vidieť jedno, že veci nezostanú, aké sú. No. Jediná záruka, akú máme, je, že veci nebudú také, aké budú. Preto je dôležité nepridržať sa tých pravd, ktoré si myslíme, že sú aktuálne. Oni sú aktuálne na chvíľku, ale sleduj tie trendy. Kam to celé smeruje? Po ďalšej som siahla nie knihe, ale po magazíne Vogue. Znova spomeniem moju vynikajúcu kamarátku Gabiku Ruskovú, ktorá ma neskutočne podporuje, ďakujem jej touto cestou a ktorá ma uviedla do sveta umenia, pretože ja som až tak v rodine umenie nemala príležitosť si nacítiť, pretože som zo strojárskej rodiny, takže u nás fičali skôr kolieska, ihličkové ložiska a guličkové, prípadne klzné prevedenie v náboji. Takže o umení sme sa nejakým spôsobom nebavili na takej úrovni. A teda, keď som prišla do Gabikinej izby a videla som jej vision board, respektíve takú, ona to nazýva, myslím, mood board, kedy mala vystrihnuté krásne fotografie z magazínov, modeliek a proste všetkého, čo sa jej páčilo, architektúry a podobne. A tak som sa pozrela na tú stenu a bola som z toho nadšená, pretože som ma jednak nikdy nenapadlo si vystrihnúť nejaký obrázok a nalepiť si ho na stenu, ale hlavne oceniť tú krásu, ktorú v tých magazínoch nám všetci tí autori, fotografii a všetci tí ľudia, ktorí sú za tým, ponúkajú. Takže ja veľakrát siahnem, veľmi rada si kupujem drahé magazíny, z ktorých srší taká tá exkluzivita a mám proste rada také pošveci, ale s takým zdravým sedliackým rozumom, ak to dáva zmysel. Každopádne, v mojom newsletteri som rozoberala jeden článok na tému domov, ktorý písala istá česká spisovateľka, ktorá žije už dlhodobo v zahraničí a teda ona sa vyjadrovala na tému domova. Čo je domov, kde ho nachádzaš, je to pocit,
Pája sa to skôr s detstvom alebo s tým, čo si vytvoríš v živote. Dáva tam rôzne pohľady na to. A každopádne, ale ja tu na dne uvádzam to, čo som uvádzala do newsletterov, a teda ponúknem teraz inú myšlienku, ktorú uvádza Andrea Biehounková, editor-in-chief, úplne na jednej z tých prvých strán. Asi sa zhodneme, že čas je jednou z najväčších a najkorektnejších hodnôt. Čas. Najväčšia a najkorektnejšia hodnota. Najkorektnejšia hodnota. S takýmto výrazom jednak najkorektnejšia hodnota som sa nestretla ešte. A je to naozaj pravda. To je presne ako to, keď hovoria, že Beyoncé má toľko istých hodín, koľko máš aj ty v tom živote. Respektíve v dni. V živote to máme všetci asi plus minus autobus. Takže najkorektnejšia hodnota. Ten čas naozaj je neutrálny a buď ho využiješ vo svoj prospech, alebo nie. Posledná knižka, taká chuťovka. The Things You Can See Only When You Slow Down. Dostupná, myslím, už aj v češtine. Napísal ju Haemin Sunim. Je to vyučovateľ buddhizmu, zen buddhizmu, a študoval na prestížnych univerzitách ako Berkeley, Harvard, Princeton. A naozaj ponúka jednak veľmi silný aj ilustračný zážitok. Znova veľmi krásne ilustrácie a zamyslenia na rôzne témy. Je táto kniha skôr o takom, ako sa hovorí, wind down po anglicky, že keď pred spaním sa potrebujeme tak stíšiť a ukludniť, tak práve na to slúži táto kniha. Inak čo sa týka spánku ako takého, tak zrovna včera som pozerala jeden rozhovor s pánom, ktorý vraví, že trpíme strašnou insomniou, nevieme zaspať, proste čumíme do telefónov a tak ďalej. A vôbec sa nezamýšľame nad tým, že akú si ja vytvorím rutinu na to, aby som krásne zaspal. Akú rutinu si vytvorím na to, aby som pokojne zaspal, aby som hneď zaspal, aby som lahodne zaspal, lahúčko, povznesenie. Každopádne, z tejto knihy, ak úprimne a skutočne sa zaujímaš o druhých ľudí a hľadáš spôsob, ako druhým pomôcť, aby tí druhí uspeli, nebudeš potrebovať nové spôsoby na to, ako si zlepšiť náladu. A to je presne to, že my keď úprimne doprajeme druhej osobe dobro, úspech, keď druhej kolegyni vysvetlíš niečo, čo zatiaľ ešte nevie a čo jej pomôže na tej ceste kariérnej, nie je to skvelý pocit? A druhá myšlienka. Vďačnosť nás prebúdza do pravdy našej nezávislej nátury. Nezávislej nátury, pardon, lebo je to interdependent, je to po anglicky. Čiže gratitude awakens us to the truth of our gratitude awakens us to the truth of our interdependent nature. Čiže interdependentnej, čiže vzájomnej, čiže opak. Čiže vďačnosť nás, keď sme vďační, tak to v nás prebudí tú pravdu o tom, ako sme navzájom poprepájani a aký sme ako keby závislí na tom, čo je tu tá sila, ktorá nám pomáha. Áno? Čiže interdependent. Ako by sme vlastne po slovensky preložili taký interdependent? Môžeme si takto pomôcť? Však sme nepadli študovaní z neba, rozumieš, si pomôž. A čo? A zase ma do feradžovka ťahá. A čo? Nehambím sa. Google Translate. Aj keď ten moc nemám rada, ale stačí mi ho napísať z angličtiny. Interdependent. Po nemecky mi to hodilo. Voneinander abhängig.
Áno, čiže navzájom závislí na druhých. Slovenčina, vzájomne závislí, áno, interdependent, áno. Trošku som si musela pomôcť. Čiže áno, sme navzájom na sebe závislí, pretože to, na čo si neviem zodpovedať ja, na to mi vie zodpovedať môj kamoš, moja kamoška, môj rodič, moja sestra, môj brat. Amen. Vidíme sa v ďalšom videu. Ak chceš odoberať newsletter, takýmto štýlom to píšem nejakým, vyťahnem myšlienku, trošku sa zamyslím, nič komplikované, nič svetaborné, niečo, čo ti trošičku ponadstaví inak to myslenie. Nemáš čo stratiť. Ak nechceš každý deň mail, tak ti ho budem posielať každý druhý deň. Každý deň, každý obdeň, alebo ako len chceš, tak ti to nadstavím, ale zatiaľ mám viac menej všetkých nastavených tak, že im to chodí každý deň a píšu mi, že sú radi, že ich to proste sa zamyslia trošku iným spôsobom nad nejakou tematikou a vykročia do toho dňa iným spôsobom. Napíš mi v momente, ak máš o toto záujem, či už do komentára, alebo na Instagrame, alebo na Face, kdekoľvek. Mua.